Ahojte priatelia, vítajte pri treťom dieli nášho a vášho hodnotenia traktorov. Poďme sa spolu pozrieť na vaše kúsky. A ako vždy začíname pekne z hurta. Vojtech má doma tento Zetor 6945 a Zetor 6911. Obhospodarujú 15 hektárov. Krása. 80. Už ste videli takúto súpravu? Juraj nám poslal svoj Zetor 25A, ktorý bol renovovaný v roku 2005. Nádhera. 10 z 10. Ďalší traktor nám poslal René. Jedná sa o John Deere 6195M. Krása. 10 z 10. Fotka priamo zo stodoly. Petr má doma v stodole tieto dve prágovky V3S. Nádhera. 8 z 10. Martin nám poslal tento New Holland T8040 a Zetor 8145. Nádhera. 9 z 10. Petr nám poslal tohto červeného krásavca Massey Ferguson 7490. 9 z 10. David nám poslal tento nádherný klas Arion 550, už majú na ňom nabehaných 3000 motohodín. Nádhera. 10 z 10. Lukáš má doma tento Zetor 4011 s kapotážou zo 69. 8 z 10. Pozrite sa na toto nádherné duo. Daniel nám poslal tento Steyr 6180 CVT s 8000 motohodinami a Case IH Puma 160 CVX, ktorá má 6200 motohodín. 10 z 10. Joska nám poslal tento nádherný Fendt 920 Vario a je na ňom nabehaných 18 000 motohodín. Nádhera. 10 z 10. František má doma po generálnej oprave tento nádherný Ursus C360. 9 z 10. Jani nám poslal svoju nestarnúcu legendu Zetor. 8 z 10. Luky má doma tento Zetor 7245. 8 z 10. Tobiáš nám poslal tento Class Action 920, ktorý je načipovaný na 315 koní. Krása. 10 z 10. Fotka priamo z dožiniek. Jirka nám poslal svoj Zetor 7011. 9 z 10. Tým, čo nám poslal súpravu John Deere 6230 Premium s lisom New Holland. 9 z 10. Matej má doma tento Zetor 7045 UKT. 8 z 10. Keď vidím túto fotku, normálne mi chýba leto. Radek nám poslal tento New Holland T7315 spolu s kombajnom New Holland CR 980. 10 z 10. Martin nám poslal svoj Zetor Crystal 8111. Krásny kúsok. 8 z 10. Je 22 000 motohodín veľa? Daniel nám poslal tento Fendt 926 Vario spolu s rozmetadlom Anna Burger. 10 z 10. Milujeme traktory z 90. rokov. Tomáš nám poslal tento John Deere 8400. Nádherný kus techniky. 10 z 10. Na záver tu máme tento Case IH Maxum 150 CVX, ktorý nám poslal David. 10 z 10. Priatelia, ďakujeme za každú jednu fotku, ktorú ste nám poslali a nezabudnite podporiť svojho favorita tým, že vždycky v komentároch nájdete názov traktora a ten, ktorý sa vám najviac páči, tomu dajte like. My sa vidíme v ďalšom videu. Čaute.